Nemecký výrobca bicyklov Cube predstavil úplne nový model celoodpružených elektrobicyklov AMS Hybrid 144. Ide o subtilný trailový e-bike s karbonovým rámom s nízkou hmotnosťou a zdvihom rámu 140 mm. Všetky verzie sú vybavené motorom Bosch Performance Line SX s krútiacim momentom 55 Nm a batériou s kapacitou 400 Wh a majú 29-palcové kolesá. Nové elektrobicykle od Cube stanovujú novú spodnú hranicu ceny kategórie ľahkých karbonových e-bajkov, keďže najlacnejšia verzia AMS Hybrid 144 SLX váži len 17,3 kg a stojí 5999 eur. Najľahší model s označením SLT váži iba 16,2 kg a stojí 7999 eur. Cube predstavil 4 verzie nových elektrobicyklov, ktoré sa od seba líšia v špecifikácii a zároveň aj určení. Modely s označením TM majú vidlice Fox s väčším priemerom nôh a sú aj o niečo ťažšie, zatiaľ čo modely SLX a SLT sú mierené na čo najnižšiu hmotnosť, čo znamená aj väčší dojazd. Všetky 4 elektrobicykle AMS Hybrid 144 majú rovnaký karbonový rám, ktorý podľa Cube váži len 2100 gramov, pričom si zachovali aj možnosť úpravy hlavového uhla. Rám nových elektrobicyklov AMS Hybrid je skutočne subtilný a batériu aj motor sa podarilo integrovať do spodnej rámovej trubky veľmi vkusne. Vnútorné vedenie káblov je síce samozrejmosťou, ale taktiež to pridáva na čistom dizajne. Práve minimalistická integrácia batérie umožnila ďalšie zníženie hmotnosti, aj keď je možno mínusom, že ju nie je možné vyberať bez odmontovania motora. Zdvih rámu je 140 mm a rovnaký zdvih majú aj vidlice, pričom väčší zdvih u vidlíc Cube neodporúča, pretože rám je stavaný len na 140 mm. Kryt motora Bosch Performance Line SX plynule prechádza do spodnej trubky a chráni rám pred poškodením, zatiaľ čo veľká mäkká plastová ochrana reťazovej sféry chráni rám a predchádza hlučnému búchaniu reťaze. Aj keď väčšina bicyklov Cube používa tlmiče s vertikálnou orientáciou, u modelu 144 zvolili rovnaké uchytenie ako u e-bike 155 s väčším zdvihom, a teda paralelne s hornou rámovou trubkou. Podobne ako u väčšiny elektrobicyklov od značky Cube, aj nové modely AMS Hybrid 144 majú pohon od Boschu, konkrétne Bosch Performance Line SX, ktorý má krútiaci moment 55 Nm a maximálny výkon až 600 W. Rovnako ako motor, aj batéria je od Boschu a v spodnej trubke je ukrytý model Compact Tube 400 s kapacitou 400 Wh. Batériu možno nabíjať pomocou ľahko dostupného nabíjacieho portu v spodnej časti sedlovej trubky, ktorý pred nečistotami chráni plastový kryt. Ak by vám bola kapacita 400 Wh málo, jeden držiak na fľašku sa dá vymeniť za extender s kapacitou 250 Wh. Na podčiarknutie športového charakteru tohto elektrobicykla Cube nahradil bežný displej ovládačom systému Bosch, ktorý zobrazuje iba stav nabitia batérie v 20% prírastkoch a úroveň podpory prostredníctvom farebných LED diód. Modely Cube AMS Hybrid 144 sú dostupné v 4 veľkostiach od S po XL. Geometria nie je ničím extra zaujímavá a síce spĺňa normy modernej geometrie, ale je skôr konzervatívna, aby vyhovovala čo najväčšiemu spektru jazdcov. Jediným problémom môže byť, že je väčší rozdiel v dosahu medzi jednotlivými veľkosťami, čo môže spôsobiť, že jazdci sa môžu ľahko ocitnúť na rozhraní dvoch veľkostí. Zadná stavba má vo všetkých veľkostiach dĺžku 450 mm a reach vo veľkosti L je 474 mm. Modely Cube AMS Hybrid 144 sú dostupné v 4 verziách. 2 modely s orientáciou na čo najnižšiu hmotnosť SLX a SLT a 2 modely s orientáciou na čo najlepšie schopnosti v jazde TM a Super TM. Všetky 4 sú za pomerne rozumné ceny v porovnaní s inými elektrobicyklami v tomto segmente. Najlacnejšia verzia SLX stojí 5999 eur, TM stojí 6499 eur, SLT stojí 7999 eur a najdrahší je model Super TM za 8999 eur.